Priatelia, mám vnuka, školáka. Dostali za úlohu zložiť básničku. Teraz vám ju zarecitujem. Zložil ju žiak 6. triedy ľudovej. Bol raz jeden muž, ktorý sa asi nudil už. Do parlamentu prišiel, už však z neho neodišiel. Premiérom chcel sa stať, nemusel ani dlho čakať. Ľudia si ho zvolili, veľkú chybu urobili. Matovič jeho meno bolo. Teraz je už však neskoro. Korona sem prišla, do našich životov sa vtisla. Matovič sa zlakol, všetkých nás tu zamkol. Obchody nám zatvoril, zo životov peklo nám urobil. Rúška nosiť musíme, asi sa v nich udusíme. Preto ja vám sľubujem, už ho voliť nebudem. Ďakujem.